ktorý bol nejaký pronacista, ktorý vyšoval a proti Židom. To sa mu tak jebať. V 39. roku. Vieš, koľko Nemcov žilo na obchodnej? Vieš, koľko Nemcov? Strašne veľa. Strašne veľa. Takisto Maďarov, alebo Ukrajincov, ja to beriem. Bolo Uhorsko, vyjebané Uhorsko, už skončilo. V 18. skončilo skurvené Uhorsko, ktoré obmedzovalo Trianonskú dohodu 1920, ja neviem, ktorý presne dátum. Skurvení nás obmedzovali. Boli mať 300 000 vojakov, lebo viac im nedovolili. Uhorsko, Maďari mohli mať 300 000 vojakov po Trianonskej dohode. Nehovor mi, že nie, lebo mám pravdu. Niečo si sa naučila, to špiču. 30 000 vojakov, pretože oni obmedzovali Slovákov, ktorí pred Samová ríša ešte keď bola v roku 1800, neviem, 600. Ja viem, že to nebol Slovákov, že není Franský super Samo prišiel, ale v Nitre Svetopluc, Rybina, a my štáty sa nesmej. Hej, 153 sa nesmej. Nerob si zo mňa srandu. Poď naložím. Dávaj, Jaro, Ja sa rozprávam s Balgíkom.